Predstavujeme vám našu základnú verziu minibágra B1.1. Tento báger je o hmotnosti 880 kg a je vybavený pohodlným a citlivým joystickovým ovládaním. Rameno bagru je robustné a dá sa k nemu pripevniť rôzne príslušenstvo, napríklad pridržiavací palec alebo hydraulické búracie kladivo. Celý proces uvedenia bagru do prevádzky je jednoduchý. Zapojíte prenosný odpojovač batérie a naštartujete. Potom vám už len stačí aktivovať hydrauliku, ktorú máte pohodlne po ľavej ruke. Ovládanie bagru presne reaguje a kopíruje každý váš pohyb. Pri práci sa však nemusíte obávať nechcených prudkých pohybov. Ovládanie pri prudkom pohybe reaguje s pozvolným pohybom ramena. Pásy na bagre zaručujú jeho pohyblivosť a efektivitu práce v akomkoľvek teréne, čo z neho robí neoceniteľného pomocníka na vašich staveniskách. Prístup k motoru a jeho príslušenstva je jednoduchý. Tu môžete vidieť vzduchový a palivový filter. Srdcom stroja je spoľahlivý jednovalcový motor Coop. Nezabudnime na hydraulický filter, ktorý zaisťuje hladký chod hydraulických systémov. A na záver tu máme olejovú kontrolku, ktorá nám umožňuje monitorovať stav a kontrolovať hladinu oleja v motore. Ak ste začínajúci bagrista a hľadáte bager pre svoju stavbu alebo záhradu, je tento model ideálnou voľbou. S nami máte garantovanú najlepšiu cenu na trhu, servis a poradenstvo. Široký výber strojov s skladom na Slovensku. Viac informácií o ponukách nájdete na našich stránkach www.bagre.sk.